Pred pár mesiacmi bola taká kauza medzi mnou a PATM, že nazval všetkých reperov, ktorí by chceli robiť Romarep fejkovou či kabelkou. A ja som sa k tomu vyjadril, že proste to tak absolútne není. Potom sme si zavolali, stretli sme sa, vyrozprávali a on navrhol, aby sme spolu urobili skladbu a že proste, aby som to video dal dole, aby sme boli opäť v pohode, aby sa nič neriešilo. Lenže sa stala taká vec, že ja som sa vlastne dozvedel včera alebo predvčerom, že ten človek je taký falošný, je to obrovská krysa, ktorá aj po tej skladbe, a jak sme si to vyrozprávali, ma za môjim chrbtom ohovára veľmi škaredo. Mne vypisuje na moje story, keď vydám nejakú skladbu, že brácho, popiči, veľmi dobrá pesnička, mega dobre to hrá, fakt, klobúk dole, nech sa ti darí. Hneď na to niekde inde ma ohovára, že aký som slabý, aký som zlý reper, a že moji fanúšikovia, všetci, ktorí ma počúvajú, sú iba negramotní ľudia. Takže on vlastne tých mojich ľudí, ktorí sú podľa mňa, že tí najlepší, tí koksov v podstate, on ich nazval negramotom. Že on si nevie predstaviť, ako ma niekto môže počúvať, že to musí byť úplne negramot. Na toto by som povedal iba toľko, že keď negramot nazve niekoho druhého negramotom, je fakt, že silné. Pretože Ferko, ty si negramot. Moji fanúšikovia nie sú negramoti. Začal si dávať za môjim chrbtom, bráško, že aké mám trapné pozoretia. Nikto ma nerieši, nemám žiadnych fanúšikov, nemám žiadne hity. Povedz mi, aké máš ty hity sám. Každý jeden tvoj veľký hit je feat, bráško. Voláš do každej jednej pesničky Romákov, ktorí zaspievajú ten refrén tak, že to budú spievať všetci proste. Je to tak, proste toto robíš, lebo vieš, že sám by si nezložil nič. Ty vieš, čo zložíš sám, bráško? Akorát tú skladbu. Napaťal tuke. More, to si presne ty, to je presne tvoj hit, čo si sa chcel inšpirovať juniorom, ty kokot, len ti to nevyšlo. To si presne ty. Koľko to má pozretí za pol roka? Koľko? 100 000? No, to si presne ty, vidíš, to je tvoj hit. A dobre, možno, že si povieš, že však tam mám Bároraj. No však ale Bároraj je vykradnutá pičovina, bracho. To není z tvojej hlavy, to nejsi ty, chápeš? To neber, to absolútne neber, lebo to nejsi ty. Tvoj hit je, vieš čo, Napaďal tuke. To si presne ty. To je presne tvoj Romarep, čo ty chceš prezentovať, kamoško. To je presne tvoj Romarep. Čo tvoj album, tvoj platinový album, je celý vykradnutý, Bráško. Však to ani nejsú tvoje pesničky. Každá jedna linka je vykradnutá. Každá. Fú. Tak o čom sa bavíme? Čo? O čom sa bavíme? Ty si není hitmaker, ty si není kiraj. Absolútne, brácho. Ty si obyčajný Romák, ktorý nevie prekusnúť, keď sa začne aj niekomu druhému dariť. Ty vôbec nedopraješ nikomu. Absolútne nikomu nedopraješ. Ale zase nehovorím, že inšpirovať sa je zlé. Kľudne sa inšpiruj, kľudne. Každý sa môže inšpirovať. Je to úplne normálna vec, ale to, čo ty robíš, že ak si to privlastnil, tak to je na tomto trapné, bráško. Ty by si mal ku každej jednej pesničke napísať, že cover. Ku každej jednej, pretože to nejsú tvoje veci. Až tak ti ležím v žalúdku, ty kokos, že ma v kuse non-stop musíš niekde riešiť za môjim chrbtom. Ty si myslíš, že sa to ko mne nedostane? Brácho, ty si mimo. A hovoríš, že ja ti závidím, že ti závidím tvoj úspech, že chcem si na tebe robiť haj. More, povedz mi, že čo nemám, čo máš ty. Mám koncerty, mám pozretia, som úspešný, mám fanúšikov. O čom sa bavíme? Čo ty máš? More, ešte pred Bárorajom, pred tým, ako si začal robiť Romarep, si doma sedel, More, doma si sedel a kúsal si nechty, že čo budeš robiť. Ale ja som koncertoval, aj bez hajbu, kamaráde, aj bez hajbu. A čo mi príde extrémne smiešné, čo som ani nechce riešiť, ale však to poviem, však. Prečo ne? Ty sa hráš na samozvaného kráľa Romákov, čo ti nikto nebere za kráľa. Ty sám si to hovoríš.
A pred 3 rokmi, ty kokos, si mi vravel, ty ako neznášaš cigánske pesničky, že v podstate ako ty nemáš rád cigánov, že jedia psov a tak ďalej. Ohováral si každú jednu románskú skupinu, že sú žebráci. Toto si mi dával, teraz s nimi robíš. Není ti hanba? Absolútne. A ty si neohováral iba rómske kapely, ty ohováraš reperov. Reperov ohováraš. Za ich chrbtom potom si mi ideš robiť. Povedal si mi, že ako moc ľutuješ, že ty ideš robiť s Dynamikom pesničku. Že úplne ľutuješ, že si mu dal feed. On o tom vie? Vie o tom Dynamik? Vie o tom Rytmus, že ako ty som si na ňo pičoval, že to není cigán a že čo on chce po cigánsky repovať, keď ani nevie po cigánsky. Vie o tom. Ja som si fakt myslel, Fero, že sme v pohode, že nič sa nerieši, všetko je v poriadku, ale ak som sa dozvedel proste, že ako moc ma ty ohováraš a ako ma máš v žalúdku, tak sa nečuduj, že týmto to celé ukončím. Fakt. Chcel som ísť za tebou, aj som ti sa napísal, že sa priprav na mňa, lebo idem za tebou. Ale nemá to význam, Bráško. Ty si stratený prípad a ty sa sám zničíš takto. Uvidíš, ty sa zničíš, lebo nikomu nedopraješ. Toto si ty. Toto je Gypsy Ferry. Gypsy Ferko.